Počúvate 340. diel podcastu Klik, denníka sme, v ktorom sa budeme dve hodiny baviť o Macbooku mini, či Macu mini. A povedz, ako sa voláš najprv. Ja môj jméno je môj meno, David tvrdý. Ja som Andrej Podsúbka a nebudeme sa s Dávidom rozprávať 2 hodiny o Meku Mini. Budeme sa... Ak... sa budeme rozprávať 3 hodiny o Meku Mini. Budeme sa každú sobotu rozprávať o najdôležitejších udalostiach zo sveta technológií, médií, sociálnych sietí a umelej inteligencie a teraz aj kvartálnych výsledkov. Dávid, už zase je tu ten, ten čas roku. Nie, nie, škrtáme kvartálne výsledky a ja chcem rozprávať mi? o, len o, zlatom Meku O čom sa budeme rozprávať naozaj? Na, naozaj uh... <laughs> Apple... Mám pocit, uká... že ma ignoruješ. ukázal nejaké produkty a medzi nimi aj Mac Mini. A David, Davidovi sa veľmi páči Mac Mini a chce si kúpiť Mac Mini. A laptopy ukázal nejaké a, a ďalšie veci tak sa porozprávame o tom, čo ukázal Apple celý týždeň. Prebehneme si hospodárske výsledky, ak nám ostane čas, prebehneme si takú drobnosť, ktorú tak, pomimo oznámila Nvidia okolo, okolo priemyselnej AI a je to celkom zaujímavé. A v bonusovej Toldo časti, ktorá je dostupná pre našich podporovateľov na platforme Toldo, vďaka ktorým môže byť klik dlhší a chrumkavejší a môžu ho počúvať o deň skôr, Väčšinou, uh, sa, tam sa budeme rozprávať o Jeffovi Bezosovi a, a, a Washington Poste. Lebo, David, kedy si sme sa viac rozprávali o médiách v kliku, pamätáš si? Akože o tej mediálno-technologickej časti, myslím sa, že oveľa, oveľa vec rozprávali. Myslím, že nás to vtedy aj viac bavilo. Asi hej, a my A myšlen... tie médiá, nie, nie klik, klik nás baví rovnako a viac ale, ale ten, ten Jeff Bezos je taký, že tam sa treba pristaviť podľa mňa pri tom, takže to, to, to rozoberieme v bonusovej toľdočasti. časti. Ak, Ak bude mať t... kontroverzný názor. Ak sa chceš, uh, dobre, tešíme sa. Ak chcete vidieť, aký kontroverzný názor budeme dáviť, tak sa môžete stať podporovateľom Matoldy na, na sme.sk, lomka extra klik a mať klik dlhší aj s uh, kontroverznými názormi. Ale, lebo ja si pamätám našu debatu ohľadom tejto témy pred rokmi, keď som prišiel uh, do denníka sme a to už to bolo pár rokov, a keď sme sa o tomto rozprávali, tak ty si ma tak akože spláchol a mne sa ten názor vyvinul a podľa mňa vo svetle udalosti je, je, je kontroverzný. No dobre, uvidíme. Ja už nepamätám to debatu na šťastie. <laughs> tak si môžeš <laughs> tu čo len chceš. Poďme to. S čím začneme? Začneme tým Apple výsledkem, lebo či Apple produktami. Apple výsledky budú vo štvrtok, alebo boli keď počúvate, už boli. Ale keď my ešte ešte budú, takže my ich ešte nepoznáme. M môžeme dať tip? Chceš, chceš, dať tip? Nie, nechcem dať tip. Pre, prečo? Prečo Že tipuj? Môžeš, môžeš mať len pravdu, alebo sa míliť? Lebo sa ponáhľame, David. Nič medzi tých nemôže byť. Lebo sa ponáhľame, ideme ďalej. Poď, povedz mi... A... Dobre, čiže ja si tipujem, že, že nebudú úplne dobré. Dobre. A teraz mi porozprávajú o MacBookoch. Ale nič a nič sa nezaujíma, že prečo? Nie, vôbec. Wow. <coughs> To je neuveriteľné. Ale nie, však sme videli akoby o, o, orezané objednávky iPhone 16 a, a akoby tí analytici, ktorí dokola hovoria, že nie je veľmi stále kvôli čomu si kúpiť nový iPhone a že Apple bude mať taký ten prechodný rok. Jakže nie, Apple ti tvrdí už asi pol roka to bude, že máš predsa nové všetky zariadenia s umelou inteligenciou. A Až... to, že tá umelá inteligencia ešte nie je nikde, to, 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 to nikomu nebráni, aby tie reklamy nebežali alebo že, zároveň oznámili, že umelá inteligencia bude v európskych telefónoch niekedy v apríli, čo znamená asi v rovnakom čase ako vo všetkých ostatných telefónoch. Si pamätám, jak sa časť fanúšikov, akože nefanúšikov regulácie hádzala o zem, že nemáme Apple Intelligence a nikto nemá. To je v poriadku. Dobre, poďme k tým zaujímavým veciam, čo oznámili. Čo sú tie zaujímavé veci? Ja to ti ja mám povedať. To by ty máš povedať. Dobre, tak e, niečo také, ako spravil Apple tento týždeň, keď to počúvate, uplynulý týždeň, tak spravil naposledy v roku týždeň, 2019. To znamená, že veľa noviniek ohlásil, ale ohlásil ich v podstate, že po kúskoch a, a de facto cez e, tlačové správy. Čiže je tak celkom zaujímavá stratégia. A nebolo to inak vtedy zle prijaté a myslím si, že aj teraz to bolo pomerne príjemne prijaté. Najmä vo svetle udalosti, ak si zoberieš, že tie Apple podujatia posledných rokov sú v podstate že prednahraté dlhé uh, reklamy alebo ukážky alebo uvádzania produktov a ty, ty, ty v podstate len tam uh, sedíš a pozeráš nejaké video a potom si môžeš ísť niečo akože poskúšať, ale reálne tam nie je niečo také, že na, na pódiu sa niečo môže stať. Vieš prečo to podľa mňa um, takto robia? Že ja si myslím, že ten špecificky jeden prvok, že niekto v marketingovej, akože v tej marketingovom tíme to vymyslel, a to je kvôli tomu, že týmto spôsobom dobre podchytíš algoritmy na tých, tie akože influencerské a vyhľadávacie algoritmy typu, že aha, pozvali sme si tých YouTuber youtuberkov a ukážujeme im Mac Mini prvý deň. A ty si klikneš na Mac Mini, lebo však akože si pozrieť na Mac Mini a potom na druhý deň si algoritmu si všimne, že aha, Ondrej si klikol na nejaký Mac. A na druhý deň je nové video s ďalším Macom. A znova sa... A, a, že, že, vlastne, že ten algoritmus je akoby namosaný z toho, že aha, ľudia si pozerali niečo o Apple, tak akože nejaký Apple produkt a potom ďalší Apple produkt a ďalší a ďalší a ďalší a tak to dáš teda 3-4 dní, potom už si ten algoritmus podľa mňa to všimne, akože zahodí to a normálne akože sa vezieš vlastne na tej prvej vlne, že, že algoritmicky, ani nie ako, ani nie editoriál, akože ani nie je ten, ten, takéto vedomé rozhodnutie, ale proste, že ja som, že tento, tento a tento a tento urobili videjko, lebo ich tam pozvali a proste Google alebo YouTube algoritmus ti to podchytí a na servíre. Čiže ty si myslíš, že v Apple sa pozreli na YouTube algoritmus a povedali si, že chalani, musíme to 90 minútové video rozsekať a do dní rozsekať a budeme mať väčší impact. Podľa mňa, hej, ako ne, neviem, či toto bol jediný jediný faktor, ale keď si zoberieš, že ako to urobiť lacno a, a, a vyťažiť najviac výtlaku z toho, nie je to zlý. A, a môžeš oni to dovoliť, stále keď si zavolali po... inak tých ľudí vybraných, čiže tam boli uh, nejaké určité briefingy, ktoré sa konali. No, ty si musíš zavolať presne, aby si mal ten obsah v tých, v tých akože na, aby si mal ten obsah na tých kanáloch. Ho, oni ho musia vytvoriť pre teba, tí ľudia. A tá distribučná stratégia, že aha, deň za dňom to tečie, je akože, že, nie je zlá a môže si ju dovoliť podľa mňa, že dve, tri značky na svete, lebo keby to urobil proste bežný výrobca spotrebnej elektroniky, že aha, tu to je niekto, kto oznamuje proste nový laptop a zajtra oznamuje nový desktop, ani pes potom neštekne. Ale ten Apple si to, tou značkou môže dovoliť. No, napríklad sme videli, že, ale musíš to urobiť dobre, napríklad videli sme pri Microsofte, že keď to oni urobili s tými AI novinkami a ťahali to niekoľko týždňov, tak to vôbec, ale vôbec nefungovalo. Lebo, lebo... Oni to, to spravili ešte aj zle. Oni že... to spravili zle a to je neuchopiteľná vec, proste, že to je, že aha, tuto je niečo, čo využije jeden človek v mojej 300-člennej firme možno, že nikoho to nezaujíma. nikoho to nezaujíma. Ale toto je uchopiteľné, hej, že aha, nový Mac, aha, nový, nový uh, iMac, aha, nový laptop, proste, že pozrieš si, zaujíma ťa. Dobre, tak ja prejdem iba rýchlo tými vecami, ktoré oznámili a potom sa môžem pristaviť pri veciach, ktoré sú zaujímavé a dávajú zmysel. Uh, samozrejme pre Apple a Apple fanúšikov dajú všetký zmysel, ale teda je tu ešte bežná populácia. Máme, máme hodinu dneska, uh, hravenie už sme v 15 minútach. Uh, Apple Intelligence bola prvá vec, ktorá odštartovala týždeň. Čiže ako keby uh, vec, na ktorú sme čakali, mala prísť na konci oktobra, tak prišla d, s, po, rovnako s oznámením toho, že prichádza to na uh, telefóny v, v Spojených štátoch. Uh, prišla aj info že v apríli budúceho roka by vlastne sa rozhodli, alebo sa dohodli, alebo jednoducho to príde, aj na telefóny po svete a do Európskej únie najmä. To je to, čo nás zaujíma. Čiže ak teraz, že máš, Andrej, ak máš doma iPhone skrytý a nehovoríš o ňom mm. a už dva mesiace plačeš, že nemôžeš mať AI na svojom iPhone, tak nevyhádzuj ho ešte v apríli. Neplačem. Akože mám Čím, ako pokračuje ďalej čas, tak tým menej využívam AI, akože že cieľenie AI na akomkoľvek zariadení. Normálne tá linka ide dole. Vidíš, a teraz keby som bol, že tvoj šéf, tak poviem ti, že ale veď tvoja produktivita teraz klesá preto. Nie, vždy keď som sa pokúsil použiť AI, tak moja produktivita klesla, lebo som pol hodinu sa snažil ten napromptovať toho robota, tak aby urobil, čo potrebujem, lebo vždy riešim iný problém. Jediná vec, je na, na konverziu jednoduchých textových formátov. To áno. To je akože, že tuto je vec a urobí z toho inú vec, e, vtedy to funguje dobre, ale inak akože nie. Dobre, takže Apple Intelligence. Potom e, v pondelok k tomu sa pridali aj nové iMacy z M4 a Apple Intelligence, teraz všetko je v podstate, áno. všetko čo bolo oznámené, tak sú akože AI aj by sme to, akože ku všetkému si predstavte, že má to aj AI a, ne, a ušetríme si veľa, uh, veľa minutáže. Uh, zároveň s tým uh, vyšla aj aktualizácia uh, AirPodov uh, Pro. Uh, s, s tým vlastne... Uh, s, pomocou sluchu, teraz som zabudol, ako to prekladáš, hearing aid. sú načúvacie zariadenia. Áno, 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 s tou podporou toho, že to môžeš počúvať a využívať aj ako akože naču, zariadenie, ktoré ti zlepší uh, posluchovosť. Necháme to tak. Neposluchovosť. posluchovosť. je to, čo ty a ja sa snažíme zlepšiť okay. v kliku. Sluch. Sluch, áno, sluch, ano. sluch. A nesúvisí posluchovať zlo sluchom? Ľudia, ktorí nás nepočujú, nemôžu byť naši poslucháči, logicky, takže eh, ak by bola 100%, na, eh, ak, by, ak by všetci mali dokonalý sluch, asi by na, o niečo narastla posluchovosť kliku a ten efekt ne, by nebol značný, si myslím. A čiže... ak, by všetci, ak by všetci stratili sluch, aj posluchovosť kliku by klesla na nulu. Stále si myslím, že si sa zamotal. Dobre? Ja? Čekaj, ja? Uh, nechajme to tak. Uh, posluchači si spravia vlastný názor. Áno, áno súhlasím. Posluchači si spravia názor. Napíšte nám, kto mal pravdu. <laughs> Nepíšte. Klik za vinač svoje.sk. Nechcem, aby sa Ondrej akože hambil sám pred sebou. Uh, dobre, to bol pondelok. V útorok uh, prišlo oznámenie o Mac Och Mini, ktoré, myslím si, že to bolo oznámenie, ktoré mal, že druhý najväčší e, dopad, ten prvý si necha, ne, nechali až na stredu e, a, a nové Mac Mini sú oveľa menšie ako predchádzajúce Mac Maci Mini úplne im zmenili dizajn čiže e, predtým to bol taký akože e, relatívne e, tenký e, štvorec s oblými hranami. Vyzeralo to ako e, taká tá dvojblatnička nie, vyzerá to, vieš, ako, to, ak, ak, by si si zobral uh, ikonku aplikácie na svojom telefóne a spravil ju 3D, tak takto to vyzeralo. Vyzerá to ako kuchynská váha. Dobre, <laughs> Dobre váha. Kuchynskú váhu ti nechám. Okay. No a nový Mac Mini vyzerá ako taká zlatá, malá kuchynská váha. Taká detská, vieš, že, Takže dal, chcel by to dať že deťom do kuchynky. Áno, áno, áno. Tu hrajte sa s tým. Čo je na tom fascinujúce? Cena zostala rovnaká, Uh, už vlastne to je, že, že roky môj prvý uh, stolový počítač, ktorý som si, že ja osobne kúpil uh, uh, za, za svoje nejaké výplaty, čo som chodil na vysokú školu, tak bol Mac Mini. A kúpil som si ho, lebo som chcel nový Mac počítač a toto bol najlepší pomer na výkon. Uh, uh, a bol som s tým, že extrémne spokojný, dodnes funguje a to bolo už podľa mňa, že pred 15 rokmi a stále akože nepoužívam ho denne, lebo to, to až tak dobre nefunguje, ale, ale ak by som na ňom chcel spraviť, že nejaké že vybrané veci, alebo proste používať ako statický počítač na nejaké písanie, alebo tak ďalej, stále úplne, že bez problémov. Uh, funguje. Uh, veľmi úžasné zariadenie. A teraz spravili spravili ten nový, dostanem sa k, ňom, k tomu, že čo sú tam akože tak, také tie novinky. Uh, spredu máš proste dve, dve, dve USBčka, USB-C uh, porty a zapínanie, prosím pekne, zapínanie zo spodu. A bola veľká diskusia online, že že, oh, že ten design prehlušil to, aké je to hlúpe zapínanie, že prečo dáš hol, zapínanie zo spodu. Jediná moja otázka je, a, a teda on to vyzerá ako naozaj taký také akože... Mali, malá kocka, ktorú rozrežeš na polovicu a akože pekná hlinková polka kocky, ktorá ti stojí na, na desktope, teda na, na stole. A má taký výrez pod sebou, taký akoby malinký stojenček, na ktorom stojí. V tom stojenčku je samozrejme ventilátor, ktorý naberá vzduch, čiže takéto spodné chladenie, to je teraz veľmi populárny vlastne akože design. Xboxy sú podobným spôsobom akože chladené, teda že, ten, že, vlastne, že nie, že vzduch z, z dola hore. A, čiže pod tou kocečkou pod tým hlavným telom je taký výrez. A jediná moja otázka je, či tam zmrstíš prštek vlastne do toho výrezu, alebo musíš zdvihnúť to zariadenie musíš a zhodnúť. Dobre, tak to je potom blbé. Lebo, nie, nie. To, eh, no neviem, že ti poviem, že nie. Eh, a vysvetlím ti prečo. Sú, ja, ja rozumiem tomu, že to zariadenie nikdy nemáš vypnúť. No, hej? No. Ale, ale um, sú ľudia, ako napríklad ja. Uh, ktorý ja, ja, nechcem mať pasívne pustenú elektroniku. Normálne filozoficky okrem tele... No, tak si ho nekúpuj. No však... Je, a, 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 nie som, akože, podľa mňa, že nie som úplne sám, že normálne sú ľudia, ktorí akože, nechcú toto mať. Zmálinko, je je z málinko, ale nič by sa nestalo. Zvyšok kľuca spoľazuje za bláznou trošku. Nič by sa nestalo, ak by bol ten to tlačidlo takto vzadu. No, normálne že nič by sa nestalo. Vôbec nič ono by sa nestalo. Bolo samozrejme bolo vzadu v tých predchádzajúcich a... verziách. Podľa mňa tam prišlo k nejakému, akože že rozhodnutí, že museli ho dať zo spodu, lebo by to muselo byť možno centimeter väčšie z nejakého, akože z nejakej strany. Alebo, alebo by si skomplikovala ten vnútorný no, dizajn toho. Niečo, Ej, niečo, niečo, Ako, mohli to urobiť, <coughs> iba sa rozhodli, že nie. Ale... Ale, ale je to fascinujúce, lebo ak o tom niekto nevie a daj, dáš mu, že, že položíš mu na stôl a že zapne mi tento počítač. Nedá sa. A, a, Nikdy A, a no, ja ti garantujem, že, že ľudia na to neprídu. Niekde, niekde v tom manuále, keď si to odbalíš, tak tam je určite nakreslené proste, že, že toto bude mať epl dobre podchytené, hej, že, že aha, tu to zapneš. Ale hovorím, mne si to nepáči normálne filozoficky, lebo proste schopnosť zapnúť a vyprúť elektroniku natrvalo trvalo by sme akože mali mať podľa mňa. Uh, najmä takú, čo má nejakú spotrebu a ja chápem, že on keď zaspí, tak je to akože mi miniatúrna spotreba a asi je to taký, že, že staromilný inštinkt. Ale teda, Uh, sú tam, tu tam tie nové M4 uh, je tam 16 GB ramky konečne, hej, akože Apple tak potichu priznalo, že nie, 8 gigové počítače už nemôžeme vyrábať ďalej, už je to hamba aktívna. Tak to, to je jediný dôvod uh, z čoho by si sa ty mal tešiť že prichádza umelá inteligencia lebo, lebo zistili, že tých 8 GB by bolo málo, tak tam všade vrátanie MacBookov Air, proste na, na všade, na všetkých týchto uh, počítačových zariadeniach automaticky zdvíhali pre istotu uh, uh, základné RAM na 16. A, ale nezabránilo im to tam dať 250 gigový hard disk do toho najlacnejšieho modelu, čo je tiež vec, ktorej ti akože uh, RV hlavne, no, hlavne, keď si jedným dýchom hovoria, že nie, pozrite sa, tuto sú hry a hry. A ukazovali ah, okay. to, ukazovali benchmark, že pozrite <laughs> sa, tu bude Cyberpunk. Cyberpunk je... akože... 50 až 90 GB inštalácia. A toto je World of Warcraft. Proste, že v benchmarku ukazovali, že pozrite sa M4 uh, World of Warcraft, čo je ako stará hra, ktorá je kontinuálne modernizovaná. Inštalácia vovka je v desiatkách giga, akože 100 giga plus minus 70, 90, nemám to v hlave, dlho som to neinštaloval. A čiže na in, tie dve hry, ktoré keď si nainštaluješ, ktoré ti oni hovorili, že aha, môžem, tak si si minul pol, viac ako polovicu tej, tej tohoto. Už tam nič nezmestíš. Normálne, že, že nedá sa. Ondrej, nechaj si na rozč rozčľovanie na budúci týždeň, ty si mi hovoril, že nechceš, pred nahrávaním sme tu sedeli a Ondrej takmer nechcel, aby sme sa rozprávali o nových Apple nov Dobre. zariadeniach, je... le lebo, že nikoho to nezaujíma a nebudeme sa tam mať o čom rozprávať a teraz ty... ty, ty, Dobre, ty, ty tak ty si poď z... chváliť. Ja nie, nie, nechcem ani chváliť, ani, ani nechváliť, ale chcem po povedať, že je to fascinujúce. To zariadenie sa ti zmestí do, do ruky, čiže ako keby. Áno, je to nešikovné, zhodneme sa. Je to asi ten level, ako keď všetky periférie, klávesnice a, a myšky a také veci im vymenili Lightning za, za USB-C tiež. Takže už, už všade máš v podstate... Normálny konektor. Áno, proste ten, ten konektor, ktorý, ktorý je všade ale na myške nezmenili, nezmenili stále, umiestnenie stále to zo spodu. Čiže je to asi rovnaký level um, a nie, na tej myške je to tak, objektívne, že oveľa horšie, ale, ale je to povedané, je to, je to, že, že ak máš myšku a z myšku nabieš zo spodu, tak možno ti dojde, že ten, ten, to tlačidlo na zapnutie <laughs> zo spodu vieš, že... že, Aha. že hm. Že, že, možno to spravili tiež aj v tomto zariadení. Že ako najhlúpejšie, že, že na aké no. najhoršie miesto sa dá dať sa tla, tá, ten, tá, koncovka alebo to tlačilo, že na toto. a že to je dizajnové, to, to, je dizajnová filozofia. Normálne by to mal byť, že akože sa z toho stane party trick, že doneseš e, kamarátov domov a teraz, že tu mám nový MacBook Mac Mini, že pozrite sa na neho a že kto ho dokáže zapnúť, tak e, e, ten, ten, dost, akože, ten si môže vypiť. Alebo niečo také. Dobre. A, a, a nikto ne, nebude vedieť zapnúť. Prebehnime tie ostatné veci. Uh, Aj ešte stále sú, ešte stále sa mi zdajú posadnutí tým, aby iMac bol veľmi tenký, čo mu nerozumiem, ani som a, a to nerozumel pred dvoma to, rokmi. Už spravíš to jedno rozhodnutie a ty máš nejaký, nejaký počet rokov, ktoré to musíš proste držať. Uh, on nemusí byť samozrejme taký tenký. A len to ešte ako keby dizajnoval Johnny Ive. Aha, ok, dobre. To dizajnoval ešte Johnny Ive. To dobre, dobre. Že, že to mi vyšledluje, ja viac ja, ja Aj 5-7 rokov po odchode ešte ako keby a už sa tam ten dizajnový tým aj pomerne pomenil, tak stále si myslím, že tam máš ľudí, ktorí, ktorí by to chceli zmeniť, ale príde im proste povedať Tim Cook alebo, alebo ten šéf hardwareového vývoja John Ternus, že že no, akože áno, však pracujte na nových verziách, ale tuto s týmom sme sa rozprávali, že koľko by stálo, keby sme začali vyrábať nové verzie a, a potom by sme museli akože zniž, znižiť akože odmeny. Tý, tým hovorí, že, že tú, tú tovarinu v Číne, ktorá vyrába ten, ten obal, neprerobíme ešte 3 roky. Po troch rokoch to môžete zmeniť. Presne tak. Hej. Čiže uh, netreba sa z toho tešiť. Dobre, čiže to, bolo, uh, to boli mac Macy mini. A potom samozrejme prišli M4 Pro, M4 Max, všetky tieto vlastne nové procesory, ktoré sú výkonnejšie, lepšie. Neviem, takže podľa mňa zbytočne sa budeme do toho kým reálne neuvidíme nejaké akože benchmarky, kde, kde to niekto nezávisleho testoval, dobre, lebo to tak, akože, že Apple nám hovorí, že je to pri tom, myslím, že meku Mini alebo IMECoch, myslím, že preto som si to zapamätal, lebo ja mám iMac z M1 a hovorili, že uh, veci, ktoré budeš robiť, tak budú že dvakrát efektívnejšie na M4 a že... Jedine povedali sme pri Mac Mini, že koľko stojí. Čiže tá scéna je, že 700 eur uh, a t tu držia. Za, za ten model... Za ten základný, kde máš 16 giga RAM a 256 giga úložiska. Čiže tá, tá, ktorú by si normálny človek mal kúpiť, je, je 950 plus minus. Kde máš 500, aspoň 512 giga úložiska. No, alebo máš proste všetko v cloude. Reálne ne... si nebudeš na Mac... Akože ja viem, čo mi hovoríš, ale reálne sa na Macu Mini nebudeš hrať. Potom by o tom nemuseli rozprávať, že ako sa na ňu budeš hrať. No veď nemuseli, ja tomu stále nerozumiem, že prečo, prečo majú takú potrebu o tom rozprávať. Lebo keď si kupuješ desktop za tisíc eur, tak akože je, keď si kupuješ desktopový počítač za tisíc eur, tak by sa na ňom mal vedieť hrať. To je normálne, akože to nie je nezmyselné očakávanie. Nie, Takže ja na svojom, pozri sa, ja, ja pracujem na Macbooku ARM 2 v tom novom dizajne má 500 giga úložiska. Asi by som si nikdy nechcel kúpiť menej ako 500 giga úložiska. To je normálne, že to je vec. A myslím, myslím, že keď si chceš k tej základnej konfigurácii pridať e, k ďalších 250 giga, e, tak je to, že plus 250 eur. Čiže proste 700 plus 250. A zároveň ak si chceš pridať ďalšiu rámku tak je to zase nejakých 250 čiže ty môžeš si zobrať aj tú vyššiu rámku a ja to mám, ja to mám dosť, zaplnené zaplnené to mám na 230 a nemám tam v podstate že žiadne hry nič Presne tak. to mám len že tú bežnú bežnú agendu Dobre, nie úplne bežnú, lebo ja tam e, mám pomerne akože veľa audia posťahovaného a čo som si nahrával a nikdy som to nečistil a nejaké veľké apky, ale v podstate, že, nemus že pri 500 giga nemusím myslieť na to, že čo tam mám. Áno. Pri bežnej agende. Tak, v momente, keď sa hráš takmer čokoľvek, takmer akákoľvek moderná hra je akože začína na 30 giga. Začína. Call of Duty, keď si nainštaluješ, tak má 100. Uh, teraz vychádza Dragon Age ktorý som ktorý akože stiahoval včera, takže to viem. Tá hra mala 92 GB. Ten, ten inštalačný súbor, ktorý sa ti stiahuje do konzoly alebo, alebo do počítača. Čiže uh, len, len hovorím, že slušný, že... Uh, Kamaráti nenechávajú svojich kamarátov kúpovať si počítač s 250 gigovým diskom. Áno, áno, však akože to odporúčame. Zároveň, keď som si ja kupoval tento ako keby základný, tak som bol študent a proste potreboval som, čiže ako, viem si predstaviť, že prežiješ 250 giga, ale budeš musieť na to myslieť. Áno, tak tak. Čiže takto. v podstate ten moment, aby si na to nemyslel, nemusel myslieť, ťa stojí 250 eur a už zváž, či chceš ako keby 250 eur minút na to, alebo chceš len na to myslieť. Lebo dá sa s tým žiť. Alebo si kúp pc za rovnakú sumu, a ktoré to... má tera, tera pamätie a akoby nie je tak pekné, nie je tak prenosné, budeš musieť možno urobiť nejakú kom, komprom, kompromisy vo výkone, ale proste akože e, e, sú aj iné cesty životom ako platiť uh, tým, týmovi apple euro za každý gigabajt, pamäte? Ale to je taký smutný život. Nie, je to, je to krásny život, David. Poďme ďalej, máme toho veľa <laughs> dobre, dobre, a potom vlastne prišla streda uh, a Apple oznámil nové MacBooky Pro z M4 uh, Pro a M4 uh, Max. Chip mi oznámil aj uh, uh, displeje, ktoré budú mať vyššiu svietivosť. Oznámil, Tim Cook napísal na X, že nové, nové MacBooky Pro budú vydržať až 24 hodín. Klamal? Nevieme. Čoho? Mm, uh, nie, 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 akože oni majú nejaké svoje benchmarky, ktoré sú pria, primárne odvodené od toho, že pozeráš na tom uh, video Aha. a popri tom robíš ešte nejaké ďalšie veci, a, ale uh, uh, pri tých... Uh, M-kových sériách procesorov, tí vlastne recenzenti vždy hovorili, že to, to, je, to bolo dodržané. A, a, tý, a, a Elon Musk mu na to odpovedal, že to je veľmi impozantné. <shrý> takže takže ak, Dobre, to, ak to už Elon Musk hovorí, tak, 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 tak to asi musí byť pravda. A, a zároveň s tým bolo oznámené, že vlastne MacBook Air tiež prechádzajú na minimálne 16 GB rámky. Čiže mal by sa tešiť, lebo vďaka umelej inteligencii sa aspoň niečo pohlo uh, vo svete Apple. Mohli by sme akože dlhšie hovoriť o tých MacBookoch, ale máme iné témy a ako Andrej rád hovorieva, že tých, ktorí tu zaujíma, tak o tom vedia. Ale myslím, že takto pre všetkých je to... Myslím, že sme to zhrnuli. Nové farby sú inak ešte tých ajme určite zaujímalo. Nie, nezaujímalo ťa? to. to. Uh, takto, akože... Uh, je, je to nový Mac, je lepší ako ten, čo bol pred rokom. Uh, chuť... Sú to najlepšie Macy doteraz. Áno, najlepšie do doteraz. Hospodárske výsledky. Um, ja by som to tak akože preletel, v princípe zatiaľ... Ty chceš všetko preletieť. Dnes, dneska je taký deň. Uh, máme, v čase nahrávania máme z tých veľkých firm, ktoré bežne, uh, o ktorých sa bežne rozprávame, máme výsledky Microsoftu, máme výsledky Alphabet, teda Google a máme výsledky mety uh, ten pohľad z lietadla alebo z výšky je, že všetkým sa veľmi dobre darí. Všetci mali vlastne veľmi dobré kvartály za sebou. Veľmi slušný rast vlastne všade, kam sa pozrieš. Takže vypichnem asi iba pár akože zaujímavých vecí na prvú dobrú. Microsoft, tam je zaujímavé, že im pomerne dramaticky naďalej rastie ten inteligentný cloud, to je, to je myslím 20-percentný rast, alebo koľko to bolo, proste, že, že, naozaj, naozaj im to, že rýchlo ide medziročne 22-percent medziročný rast tržieb, čiže tam sa im naozaj darí. A, a potom je zaujímavé sa pozrieť na gaming, kde vlastne Prvýkrát za posledné dva alebo tri kvartály Microsoft aj, aj v tých vnútorných dátach, ktoré ukazujú, hovorí, oni, oni vykazujú rast, hej, dlhodobo vykazujú rast, že aha, tu to nám narastlo o desiatky percent, ten celý biznis, ale to je spôsobené tým, že ešte stále vlastne je ten skok medzi stavom, kedy vlastili Activision a keď nevlastnia Activision a, a ale čo oni robia, že to očistujú. A, keď, a doteraz vždy, keď to očistili o akvizíciu Activisionu, tak bolo také, že ledva to rástlo. Teraz im to rástlo o bezmáne 10%, už to bol akože vysoké jednotky percent, bol rást vlastne, že services, teda toho, toho, čo nie je hardware a, a zarábajú v gamingu. Čiže inak povedané, aj keď to očistili o ten Activision. Čiže Microsoftu sa darí zvýšovať tržby z soft, predaja softvéru alebo predplatného herného. Uh, je, že nevieme, či sa to odrazilo od dna, treba počkať ešte dva kvartály a teraz to bude zaujímavý kvartál, lebo im vychádzajú proste veľké hry, hej. Teraz im vychádza Call of Duty, ktoré sa už pochválili, myslím, že dokonca priamo na tom kole, že to malo najlepší štart a niečo, niečo, a to sa chvália vždy, lebo proste iba to publikum ti narastá. Ale to bude veľmi zaujímavé sledovať, že ako bude tento kvartál, vlastne čo sa týka gamingu. A ale teda aj ten gaming sa zdá, že sa odráža od nás výnimkou predaja hardwareu, tam sa Microsoft výrazne trápi. Vlastne akože zdá sa, že budú pomerne dramaticky zaostávať a zároveň sa tak akože pomimo v Microsofte šuška alebo vychádzajú správy, že zdá sa, že idú naozaj ešte pritlačiť viac na tú cloudovú, na tú cloudovú stratégiu, teda na akože predplatné, a na poskytovanie cloudovej, cloudového gamingu v rámci toho predplatného, teda aby si ani nemusel vlastniť akýkoľvek hardware. Tam sa asi pred troma týždňami boli také správy o tom, že vlastne ti sprí, sprístupne celú tvoju digitálnu knižnicu akoby cloudovo, že, ne, že ne, budeš môcť hrať akúkoľvek hru digitálne vlastne, že rovno si ju budeš môcť spustiť v cloude, nie iba tie, ktoré sú v tom Game Pass predplatnom. Čiže akože, investujú do toho akože, naozaj, naozaj veľa. To je Microsoft. Uh, Alphabet, tam je tiež veľmi pekný uh, veľmi pekný rast. Uh, Myslím si, počkaj, 34%, ak si to dobre pamätám. Uh, medziročný rast tržieb bol, bol 30, 35%. Uh, z, v, a, a, a rovnaké to bolo v cloudových tržbách. Čiže to sú akože tiež pomerne divoké čísla. Dobre sa darilo YouTube, proste hovoria, že myslia si, že bude sa im bude dariť znižovať náklady, lebo že všade, všade dali AI do firmy a že všetko, už, už hrozne veľa vecí robí AI. Inak, inak povedané, chystáme sa na ďalšie kola prepuštenia. Akože v skratke, hej, lebo Inak, akože tie náklady veľmi neuštriš. Čo sa týka Google, možno nejaké infraštruktúry nejaké vnútorné optimalizácie, ale akože, keď sa na to pozrieš, hej, a tým... A, a, Sundar Pičete hovorí, že myslíme si, že máme vo, vo, vo firme akože rezervy v, v efektivite, tak keď hľadal Mark Zuckerberg v 2023. mal rok efektivity, tuším, a hľadal rezervy v efektivite, tak prepustil zmety, zmeta 10 000 ľudí, ak si dobre pamätám, tak to boli tiež rezervy v efektivite. Ale tiež e, darí sa YouTube e, s nejakými De, bezmála 9 miliardami v tržbách. Uh, darí sa teda, darí sa aj tými tie celkové tržby bolo blízke už 90 miliard uh, a ten biznis akože pomerne spokojne si tak akože hamká ďalej. Takže to sú alfabet a a Microsoft. David, ty si sa viac pozrel na tú metu však? Ja som sa na tú vetu, ale chcel som sa ešte pristaviť pri, pri YouTube, ktoré vlastne má, uh, uzas, oni sa nejaký čas predbiehali s Netflixom, že kto má vyššie akože tržby. Um, a v podstate YouTube, keby bol samostatná firma, tak uh, má viac tržieb ako, uh, ako Netflix, čo je vždy zaujímavé, uh, že aj veľa uh, tvorcov, alebo v podstate analytikov, ktorí sa pozerajú na tú akože ekonomiku tvorcov, tak, uh, tak hovoria, Uh, a ono to súvisí aj s výsledkami Netflixu, ktorý hovorí, že musí tlačiť, uh, ako keby dlhodobá stratégia je, že potrebujú ešte viac obsahu a potrebujú tlačiť cenu výroby nižšie. Jasné. Lebo oni si ju stanovili relatívne vysoko pred nejakým časom a to bolo preto, lebo nevyplácali potom tým autorom uh, žiadne ako keby výkonnostné veci. Čiže ty si prišiel uh, do hollywoodského štúdia pred rokmi, dostával si nejaké peniaze a potom prišiel Netflix a povedal, že my ťa máme dvoje, troje násobok tohto, ale potom už nikdy nič viac. A samozrejme, takže všetci do toho išli, lebo máš isté peniaze a ty ne... V zásade nevieš úplne, že či ten, e, predtým ako vymyslíš ten nápad, že či to naozaj tá realizácia bude taká, e, že zrazu bude z toho akože miliardový hit, alebo nebude. Takže sa, e, takže sa tomu darilo. <kým> Ale teraz e, je vlastne, rastie aj tá konkurencia. E, stále ti, stále s, s, sa v podstate, ak sa pozrieš na e, najlepšie sa to pozrie na americkom televíznom trhu, ktorý keď si rozdelí, že koľko uh, ľudia trávia času pozraním um, káblovky, normálnej televízie, uh, YouTube a Netflixu, tak v podstate akože medzi YouTube a Netflixom je to viac ako keby, myslím, že dve tretiny, ktoré si oni, oni delia medzi sebou. Uh, toho času, ktorý ľudia strávia pozerať, keď sa pozrieš. myslím, že to sú Nielsen, Nielsen dáta. No a, a potom v podstate máš ten YouTube, ktorý je taký, že no my vám aj vyplácame peniaze, vy nám akože nič nevyplatíte a my vlastne zarábame na tej reklame. Čiže akože YouTube je, je, sa ukazuje že stále byť dobrý biznis a stále im to akože pekne rastie. Čiže toľko iba ešte k tomu, k tomu YouTube. Ja som sa áno pozeral na Meta. Meta mal také zvláštne výsledky, lebo na jednej strane nedodržali tie analytici vždy hlásia nejaké, že takto budeme rásť, takto by mali akože rásť používateľi a toto bola v podstate jediná metrika, ktorú meta netrafilo, takže tam bol taký ako keby, že počiatočne myslím, že pokles ceny akcií a potom to začalo rásť, lebo v podstate vo všetkých iných parametroch sa im darí. Meta dáva von takú, takú prezentáciu, ktorú vlastne oni prezentujú, keď dávajú výsledky. A tá keď si začneš pozerať tú prezentáciu, v ktorej je, že koľko zarobili v tom kvartáli v porovnaní s inými kvartálmi, tak väčšinou sa pozeráš, že rok rok kvartál. Mm. Ale keď si pozeráš jednotlivé parametre, ktoré tam sú, tak ten kvartál bol, bol v mnohých doteraz najlepší. A väčšinou ten najlepší kvartál býva ten posledný, štvrtý. Lebo Vianoce. Lebo Vianoce, hej. Že to je akože, či už Apple, Amazon, aj Microsoft, aj Alphabet, aj proste všetky tieto veľké technologické firmy. Jednoducho, akoby, prídu Vianoce, tak ľudia nepoznajú dno peňaženky, alebo ano. ako by som to povedal, ani spoločnosti. Zároveň končia sa, ti budžety. Musíš sa sa míňajú rozpočty hej, hej, reklamné hej. a proste ľudia pália peniaze okolo ho, koncu roka. Áno, áno, to je presne také, že uh, zostalo nám v budžete ešte 200 tisíc. Nemáte niečo, čo by sme mohli hodiť akože za 200 tisíc? Hej, a však túto roztočinu, túto ešte reklamu otočte niekde. Mm, áno, lebo na... celý rok, dáva to zmysel, celý rok si ako šetríš, nevieš, čo bude a tak, a tak ďalej. Potom vidíš, že vlastne ten ďalší rok nebude zlý, úplne čo prichádza. A, a samozrejme, keď ušetriš 200 tisíc, tak zhora ti dajú o 200 tisíc menej. Áno, lebo však akože... A ako peky už ušetrili a potom máš menej peniaz, jasné. Však to, to, to sú tie zvláštne um, zvláštne motivačné mechanizmy vo firmách. A nie sú to zvláštne, ja chápem, prečo sa to deje a zároveň, akože chápem aj tie efekty a podľa mňa, že tí ľudia hore, ktorí dávajú tie peniaze, vedia, že tí ľudia dole ich minú, keď A, ich dostanú. Asi, ja, no. uh, A zároveň vedia, že tam majú vatu. Normálne, lebo však vidíš to na tých kvartálnych uh, míňaniach. Čiže umelá inteligencia pomáha z, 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 to, tomu, tomu rastu. Zuckerberg, Mark Zuckerberg povedal, že investujú veľa do umelej inteligencie, POS pokračujú investovaním do umelej inteligencie. Uh, stále rozpráva o tom, že Lama sa stáva ten ich jazykový model štandardom, tým, že je to vlastne open source nuté v úvodzovkách. Tam inak tento týždeň tá open source asociácia, ktorá vlastne dlhodobo slúži ako nejaký taký akože stanoviteľ štandardov, vydala ten, tu, ten, ten akože guideline, teda no. tie pravidlá, že open source model je takýto, umelej inteligencie a prekvapenie, prekvapenie lama nesplňa tie parametre. Ano. Čiže um, už je to také, že už sa im ťažšie bude teraz tvrdiť, že lama je open source. Sú ľudia, ktorí sa venujú open source, ktorí hovoria, že nie, lama nie je open source. No, je to vlastne aj. Tam by sme sa mohli potom rozprávať, nejdem do toho teraz, lebo je to veľká, veľká téma, trošku sme sa doteraz akože vyhýbali. Rozprával som sa teraz posledné dny s pár ľuďmi, ktorí mi trošku akože pomohli to viacej pochopiť, ale v podstate potom ti ani WordPress neúplne spadá do toho, do toho, že open source, lebo potom máš akože šéfa WordPressu, ktorý hovorí, že áno, sme open source, ale vlastne ja určím, že... Že kto, kto to môže mať a kto to nemôže Wordpress mať. nie je open source. No. A nikdy nebol. Um, <laughs> to je môj kontroverzný názor. To je, to je pomerne kontroverzný názor. Uh, pred mesiacom by ti veľa ľudí myslím, že protirečilo. Dnes ti bude oveľa menej ľudí protirečiť. Hey. Uh, čiže toľko... Uh, áno a ešte veľká vec, veľká vec. Uh, veľmi rýchlo ďalej pokračuje rast threads. Už majú 275 miliónov mesačne aktívnych používateľov medzi časom BlueSkyme a Cokondrej. 13. 15 už. Je 15, oh, bože. Je tam, Odinštalujte uh, všetci threads a poďte na blúzka. Uh, keď chceš zasiahnuť, keď chceš zasiahnuť veľa ľudí takouto sieťou, tak ideš na, ideš na threads. Ak sa chceš dozvedať veci a stráviť veľa času nastavovaním si svojho feedu, ja som si stále nenastavil, ja by som normálne, že chcel, ja by som, vieš čo by som chcel, to ti poviem, krátka odbočka, ja by som presne chcel to, čo má, uh, vedel si o tom, že Amazon má v Audible, čo je ich aplikácia na počúvanie audiokníh, ktorú mám, predpácam si a ja, mám ju veľmi rád, tak tam majú takú beta umelú inteligenciu, ktorá sa volá Maven. A čo robí Maven je, že tým povie, že no, chcel by som knihu z technologického sektora, napísanú ideálne nejakým novinárom alebo analytikom, ktorá získala nejaké uh -huh. ceny a je pomerne populárna. Vieš, ako neskutočne dobre to funguje. Toto je skúša Spotify s hudbou a tiež im to veľmi dobre funguje údajne. Veľmi dobre to funguje a veľmi, a veľmi by som presne toto chcel pre ten Blue Sky, kde, keď... Ono to dobre znelo, keď si mi to ty vysvetľoval v podcaste, ale potom som odišiel a že chcem si to nastaviť ja a teraz som pozeral na tú aplikáciu a že nie. Um. Že nebudem tráviť čas týmto, ale ak by tam bol ten medzikrok, že, že mm, škriatok, poď mi spraviť toto, ja ti lebo pošlem, ja to viem zadefinovať. Ja ti pošlem feedy. Normálne mi povedz, čo chceš, ja ti pošlem feedy a iba no, ja klikneš na Ja by som toto chcel, že áno, že, že tu správ 10 klikov a, a tvoj, e, tvoj Blue Sky zážitok bude lepší. Dobre. E, ale to by si mohol pre všetkých posluchať, lebo viacerí mi potom písali, že... Nesľubujem tento týždeň, ale mm -hmm. e, mám iné povinnosti, ale e, dostanem sa k tomu. Ale ešte jedna vec. E, m, Blue Sky vyhrá a poviem ti prečo. Je Normálne, že Blúska je, že, že, začína byť že veľmi presvedčený, že z je bude, bude dobre, bude relevantnejšie, nebude akože navštevovanejšie, nebude mať viac používateľov, ale bude to, čím bol Twitter, že tam chodia tí ľudia, na ktorých záleží. Normálne. Uh, a, a ten dôvod. Ten dôvod je, že keď, keď z X odchádzali z Twitteru, keď odchádzali umelci, kvôli tomu, že proste nefunguje blokovanie, zmenili pravidlá, že na tvojej, na veci, ktorú pastíš na Twitter, môžu začať trénovať generatívnu umelú inteligenciu. Proste normálne, že aktívne vyháňajú komunitu e, vizuálnych tvorcov oni odišli na blue sky, lebo na Threads nemôžeš dávať niektoré druhy obsahu, lebo ti ten algoritmus úplne pochová. Čiže oni odišli na blue sky, teraz hovoria, že mám tu dobrý engagement, že mám, mám, mám násobne menej po, e, sledovateľov, ale engagement akože na môj osobný blog, alebo nejaký je skoro rovnaký, ako bol na Twitteri, a keď tam prídu tie ľudia, tak za nimi pôjdu ďalšie komunity. Normálne, že, že tým, že to nie je algoritmicky riadené, a, a, môžeš sa rozprávať o politike a môžeš sa pozerať na obrázky, akékoľvek, tak akože myslím si, že, že to je môj argument. No my za rok uvidíme. Ja dám si to do to koncoročných odvážnych predpovedí. No dobre, tak to som zvedavý. No ale teda 250, 275 miliónov používateľov a šéf či, šéf chief revenue officer alebo financial officer to, to bol. Buď, myslím, že CFO uh, mete povedal, že neplánujú pridávať reklamy ešte ani v 2025. Neviem, čím to vydrží. Dobre, uh, odporúčam ešte blog Bena Thompsona, ktorý napísal o Mete a aj o tom, ako využívajú AI a prečo si myslí, že sa tej firme bude veľmi dobre dariť. Dáme ho aj do popisku, dáme ho aj do newslettera, dáme ho aj, aj na toldo. Aj si ho vytetuješ nevytetujem si ho, ale normálne mi to pomohlo pochopiť akože vnútorný biznis mety a to, ako nasadzujú AI. Je to zaujímavé čítanie, odporúčam. veľmi pekne to tam popísal, musím povedať, ale je to v podstate to, čo sme si hovorili už v minulosti, len akože rozpísané viacej podrobne, že aké sú a... tie ako kby aspekty a že prečo to pomôže práve mete, lebo má najviac zákazníkov, ako sa vraví, že top of funnel, teda ako keby, že, že je to veľká skupina, ktorá nakupuje málo. Áno. Na rozdiel od malej skupiny, ktorá nakupuje veľa, ktorú má Amazon alebo Alphabet. Poďme do toho do štúdia, David. I, neviem, počkaj, o čom sa ideme rozprávať do tohto štúdia? O Jeffovi Bezosovi. A aj troška je Ilonovi Maskovi? Troška, ale iba troška. A troška je Trumpovi? Troška. Asi viac ako troška, uvidíme. A, viac ako troška? Uvidíme, ale, ale taká tá filozoficko... Uh, Filozofičko nahnevaná debata o miliardároch technológií a médiách. Technológiách a médiách? A, áno, tak. A trošku je o Washington Poste? Asi veľa. Asi veľa o Washington Poste, dobre. Môj príbeh o materskej škôlke som si teda nechal len do tohto štúdia, ktorý ste nepočuli. Čiže popri, popri mojom kontroverznom názore sme počuli, čo si Ondrej myslel pred desiatimi rokmi. A ako to prekvapivo líši od, od toho, čo som si pamätal, že som si myslel. A ako, áno, dosť sa to líši, musím povedať. A ešte potom uh, uh, aj môj príbeh z materskej školky. Bolo to bohaté. Bolo to bohatá debeta. Um. Čiže to je na tentokrát všetko? Je to na tentokrát všetko. Podcast Klik vychádza každý týždeň v sobotu a... Čo? Môžeš, môže ho nikdy počúvať, David? ho nieči... Áno, môžete ho počúvať. Môžete ho počúvať. Kde by som ho mal počúvať? O podcastovej mobilnej aplikácii. Napríklad? Na, napríklad na Apple, Spotify, Pocket Cast, Už Kaz taký chytil, už, Antrena, už po, Pocket Republic, či ako sa to volá? Podcast Republic. Podcast Republic. Uh, a teraz mi došli aplikácie. Toldo kde Oldo. nás môžete mimochodom aj podporiť, stať, stať sa podporovateľmi kliku, získať každý týždeň klik skôr a dlhší klik a dokonca, to je novinka, ak tu sa preto to rozhodnete, tak môžete klik si zobrať a ten dlhší klik si pridať do svojej bežnej podcastovej aplikácie, tam ho počúvať, že nemusíte cez Toldo. A je bez reklamy. A je bez reklamy. Čiže toľko, toľko, výhod. toľko, toľko benefitov. Máme, inak trafili sme, že tri benefity sme sa dostali Hej, už je to, už, je to, už, je to, už sme Ale, ale teda len... Je naviedle, to neodvolateľná tak, k... ponuka. Že... kde? Musíte ísť na sme.sk lomko... Lomka. Lomko. Lomko, lomko je nový, je, je, nový maskot kliku. Klik Lomko. Smejská Lomka extra klik. Lomka a lomko sú nerozlučný pár, ktorý má dobrodružstvo každú sobotu. Vieš, vieš, ako sú, akože, že lomka doľava a lomka doprava? No. Tak lomka je doľava a lomka, a lomka je doprava. Ale neviem, čo by sa ti stalo, keby si dal lomka na miesto lomky v tomto e, kon konkrétnom prípade. L lomka, lomka a lomkyčata. Lom, Lomka? Ako je malá lomka? Neviem, inak pár posluchačov mi... Ja sa inak ešte raz ospravedlňujem za minulý týždeň. Pár posluchačov mi napísal, že ich boleli uši. Si kričal alebo niečo? Nie, ja som bol vtedy tak veľmi chorý. Aha, jasné. Tak to bol tvoj trest aj zločin zároveň. Áno, áno. Chcel som len povedať, že verte mi, že ja som sa cítil zhoršie. Aj keď neviem, či to je dostatočne ospravedlné. Čiže k extra klik, alebo si kliknete na odkaz v popise tohto podcastu. Ak sa vám podcast páči, môžete ohodnotiť vo svojej podcastovej mobilnej aplikácii, ak nám chcete poslať pripomienku na najlepšie, je to test Discord, pozvánku nájdete v popise podcastu, alebo nám napíšte e-mail na, click e na wow. <laughs> klik zavináč.ca e-mail na zavináč Wow. <laughs> klik zavináč sme Ale môžete skúsiť, ale zavináč. E-mail zavinač, e-mail zavinač, Určite to existuje. Určite, určite to existuje. Dokonca si myslím, že aj keď pošleš na e-mail zavinač tak to možno príde niekomu. Ťažko povedať. Tažko ale, ale teda naša adresa je klik Na tvorbe podcastu klik sa podiela aj Kristina Jenšová a Marek Franko. Moje meno je David Tvrdoň. Ja som Andrej Podsupka. Ďakujeme.